Mňa aj do dneska idú zimomriavky, keď je táto téma ohľadom vyhorenia hradu ako objektu. Ťažko, neviem, lebo mňa to bolí. Máme tu pomaličky koniec leta a nič sa tu neudialo. Na hrade Krásna Hôrka sa udialo už veľa tragédií. Vojnové hrozby, v roku 1817 hrad vyhorel. 10. marca 2012 opäť. Zhoreli strechy, ktoré majú hrad zo 14. storočia kryť a chrániť. Škody sa odhadujú na 8 miliónov eur. Útechou je, pripomínajú historici, že 90% predmetov z interiérových stálych expozícií sa zachránilo. Porcelán, pôvodné zariadenie zo 17. storočia, obrazy, vzácna zbierka hudobných nástrojov, zbrane. Urýchlene prevážajú zachránené predmety aj do depozitu v blízkom kaštieli Betliar. Všetko, čo tu vidíte, je z Krásnej Hôrky vo všetkých štyroch priestoroch. Toto sú požiarom poškodené a vedľa sú požiarom nepoškodené. A niektoré zbierkové predmety sú zdeformované, tie sa už do pôvodného stavu nebudú dať, ale väčšina sa bude dať reštaurovať. Toto je jedna z najviac porušených miestností gotického paláca po schode. V tom gotickom paláci sme mali prezentáciu protitureckého boja, teda boli to väčšinou zbranie, chladné, ale aj palné zbranie, ktoré patrili aj, dá sa povedať, aj k najstarším zbraniam, ktoré sme mali vyinštalované na hrade. Zoznam má byť hotový do konca septembra, takže dovtedy musíme stihnúť všetkých okolo 4000 zbierkových predmetov pochádzajúcich z fondu hradu. Po požiari na hrade Krásna Hôrka sa, ak to trochu preženiem, roztrhlo vrece s vytváraním verejných finančných zbierok. Žiaľ, hrad sa celé leto neopravuje a o osude niektorých verejných zbierok sa de facto nič nevie. Ministerstvo vnútra schválilo 4 verejné zbierky na rekonštrukciu hradu. Ľudia, ktorí hrad poznajú, či tí, ktorí vedia doceniť historické stopy našich predkov, húfne posielajú peniaze na účty Slovenského národného múzea, Karpatskej nadácie, nadácie Linaje a Maďar Polgári Kör. Ďalšie zbierky, napríklad Rotary klub v Rožňave, schváľujú obvodné úrady. Každá nadácia je zo zákona povinná zverejňovať výročnú správu, účtovnú závierku. Má povinnosť každoročného nezávislého auditu. Vyúčtovanie predložila nadácia Linaje. Čistý zisk konkrétne tvorí sumu 256 eur. Čo sa týka ďalších sponzorských peňažných darov, strana Most Híd dala obci na sponzorský účet 20 000 eur. Motorkári zo Slovenska, z Maďarska, aj z Rumunska, oni spravili takú spontánnu zbierku. Tam sa vyzbieralo okolo 1250 eur. Vzhľadom na rôznorodosť zbierok nie je možné zosumarizovať všetky výnosy. Nadácie či organizátori si môžu ponechať až 50% z vyzbieranej sumy. O niektorých zbierkach sa nedozviete nič, napríklad tejto sídliacej na Šamorinskom sídlisku. Ulica Veterná 16, mala by tu byť nadácia Maďar Polgári Kör. To skúsime, 14. No kto by nám vedel povedať viac o tej zbierke? Ale ja neviem, že kto. Ja v tom nie som. A kto by vedel? Pred chvíľou som vám povedala, že nemám šajnu, že kto by vedel. Čo sa týka výšky výnosu, najúspešnejšia je najskôr vyhlásená zbierka Slovenského národného múzea. Stav tejto verejnej zbierky je ku dnešnému dňu 105 621 eur a 11 centov, pričom táto celá suma je zatiaľ zachovaná. Prečo sa vlastne doteraz tie peniaze nevyužívali? Je v podstate už jeseň a bolo by dobre, keby sa čo najskôr začali tie priestory rekonštruovať, či nie? Áno, pretože táto suma, ktorá je na tomto účte verejnej zbierky, nebude dostačujúca na stavebné práce alebo na rekonštrukciu strešnej konštrukcie.
Tieto zbierky, tieto peniaze sa plánovali využiť na reštaurátorské práce, na zbierkové predmety. Nuž na účtoch zbierok je už slušný obnos peňazí. Podľa informácií múzea aj poisťovňa požadované faktúry prepláca. Stále viac ľudí sa pýta, prečo sa celé leto na hrade okrem drobných prác prakticky nič nerobí. Krásnohorčanov to trápi aj preto, že stratili príjmy z turizmu a obec nemá napríklad príjmy z parkoviska. A otvorenie hradu sa stále odkladá. Také krásne počasie a nič sa nerobí. To je strašné niečo. Na čo? Čo chcú? Na zimu? Povedali, že už mají budú. A tu je už koniec augusta. A nič. Hovoria už, že aj peňažky boli, aj peňažky, že aj zmizli. Ale či sú to pletky, či pravda, to neviem. Ale žiaľ Bohu, no. Žiaľ Bohu, že... Malo už na čase by to bolo robiť, lebo ide zima, ja neviem, čo bude do jary. Je to dosť vážne, podľa mňa. Veľa ľudí miestnych, ale aj tí, ktorí vstúpili do zbierky, sa tak trošku cítia sklamaní z toho, že sa vlastne tie rekonštrukčné práce ešte nezačali. Celá obnova hradu je podmienená niekoľkými faktormi a to je, my musíme dodržiavať zákon o verejnom obstarávaní a platnú legislatívu, ktorá je. Samozrejme, počas celého toho procesu je to nastavené tým spôsobom, že najprv sme dali vyhotoviť zámer obnovy, následne sa vyžiadalo stavebné povolenie, pripravili sme staveniskové rozvody vody a elektriky, urobili sme projektovú dokumentáciu, na základe ktorej sme vyhlásili verejné obstarávanie na dodávateľa tých strešných prác a tento proces momentálne finalizuje. Všetci sa zhodnú na tom, že hrad urýchlene potrebuje aspoň dočasné, ale pevné zastrešenie. Zrejme ho nebude len tak mať. Vedenie múzea hovorí o zdlhavom verejnom obstarávaní na stavebné práce. Pritom múzeum vybralo takú formu obstarávania, ktoré nepotrebuje ani mesiac. Momentálna situácia pri obstarávaní Krásnej Horky je taká, že úrad neeviduje žiadny podnet na oznámenie o vyhlásení verejného obstarávania. Tým, že je to havarijná situácia, že hrad naozaj je v havarijnom stave, využili sme ten spôsob rokovacieho konania, no napriek tomu tie lehoty sú tam také, že doposiaľ sa neukončil proces verejného obstarávania. Samozrejme, uchádzači, ktorí boli pozvaní na rokovanie, mali rôzne námietky, vyžadovali si ďalšie dovysvetlenie, následne my žiadame dovysvetlenie od nich, ako majú tú predstavu o tej cenovej ponuke a ako majú predstavu o realizácii tých prác. A tým sa to celé vždy predlžuje v zmysle zákonných lehôt. Celý proces obstarávania je časovo dosť náročný, ale v prípade takýchto situácií, ako je mimoriadna udalosť, je možné využiť časovú tieseň, kedy je predkladanie dokladov preukazujúcich splnenie podmienok účasti viazané 10-dňovou lehotou a následne aj ponuku je možné predložiť po 10 dňoch. Čiže je to výrazné skrátenie oproti pôvodným 30 až 45-dňovým lehotám. Takže si to zhrňme. Vedenie múzea vybralo z časového hľadiska ten najúspornejší variant. Využilo faktor časovej tiesne, čo je v súlade so zákonom. Podľa Krajského pamiatkového úradu s prípravou na obnovu hradu Krásna Hôrka sa začalo naozaj promptne. Už v máji vydali rozhodnutie o zámere komplexnej obnovy národnej kultúrnej pamiatky. Inými slovami, vyvrcholilo obdobie prípravy na verejné obstarávanie na dodávateľa stavebných prác. Je už dávno ako vydodaný. Bol odovzdaný začiatkom júna. Začiatkom júna bol odovzdaný projekt? Áno, tak sú nejaké záznamy také. Výber dodávateľa musí prejsť verejným obstarávaním. A verejné obstarávanie v zmysle zákona má určité lehoty a postupy. A tie nemôžeme porušiť. Pán Mokriš, kedy vlastne Krajský pamiatkový úrad v Košiciach vydal súhlasné stanovisko ku projektovej dokumentácii? Bolo to dňa 12. júna 2012. Ak bol ten projekt ukončený v júni, prečo sa vlastne doteraz nezačalo na tom robiť? Na tom dočasnom prekrytí? To už nie je otázka na mňa. Ani pamiatkárom nie je celkom jasné, prečo sa už v lete nesanuje havarijný stav hradu. Skúsený projektant statik po diskusiách s ďalšími odborníkmi navrhujú riešenia, ako sa vysporiadať so škodami po požiari, za ktoré by mohli prevziať zodpovednosť.
Od prvej chvíle, ako sme sa dozvedeli o požiari hradu, sme nasadili všetky sily, aby sme pomohli hradu, aj múzeu, a nielen ľudsky, aj profesionálne. Sme poskytli svojich zamestnancov, archeológov, ktorí s detektorom pomáhali. Žiaľ, ako úrad viac urobiť nemôžeme. Je to tak, ako keby ste očakávali od stavebného úradu, že bude stavať za vás. Počas nakrúcania sme sa ani nedozvedeli, kedy múzeum s utajovaným dodávateľom podpíše zmluvu. Z dostupných informácií však vyplýva, že dátumom 12. júna po odsúhlasení realizačného projektu mohlo byť rokovacie konanie už rozbehnuté a začiatkom leta aj ukončené. To by si však niekto z kompetentných dôsledky zomeškania prác musel uvedomiť. Veľmi mi je ľúto zmarenej hlavnej stavbárskej sezóny, pritom bolo krásne suché a teplé leto. A obávam sa, že budeme na jeseň po každom lejaku chodiť a spisovať ďalšie škody. Tie múry zamokajú a ak prídu mrazy, automaticky ten mraz začne pracovať. Našich obyvateľov veľmi trápi to, že nemajú žiadne informácie, ktoré im, neviem, demonstrovať ani ja ďalej. A boli už také ohlasy, že nasadneme do autobusu a pôjdeme pred ministerstvo kultúry. Chceli by sme vedieť, že kedy bude aspoň sprístupnený ten hrad, a boli by sme radi, keby to bolo v čo najbližšej dobe. Je ten hrad ohrozený? My sme pripravení na to, že ak ukončíme verejné obstarávanie, môže do zimy byť hrad prestrešený. A s tým aj rátame. Do zimy, to je do októbra, do novembra, dokedy? Hovoriť teraz nejaký dátum alebo presný mesiac by bolo veľmi nezodpovedné. Všetko záleží, ako bude ukončené verejné obstarávanie. Podpíše sa zmluva a následne môžu začať práce. V lete bolo suché počasie, čiže ideálne na obnovu hradných striech. Riaditeľstvo Slovenského národného múzea nám odmietlo poskytnúť informácie o záujemcoch o rekonštrukčné práce. Tie budú na hrade trvať niekoľko rokov. Ide teda o zaujímavú zákazku. Ostáva len veriť, že budúcnosť Krásnej Hôrky sa nedostala do zajatia boja firiem o dobrý kšeft. Prístup Slovenského národného múzea je veľmi liknavý a veľmi zvláštny. Nerozumiem, prečo sa tam nevyužívajú dobrovoľníci napríklad, ktorí sa hlásia. Firmy, ktoré dobrovoľne sa hlásia, že by poskytli svoje prostriedky a svoje možnosti, pretože len nám v rámci nadácie sa na náš Facebook, nadácia Linaje, prihlásilo strašne veľa dobrovoľníkov v rozpäti možno 2-3 týždňov. Vedenie múzea nereagovalo ani na žiadnu ponuku spolupracovať s ostatnými organizátormi verejných zbierok, ani tých, ktorí sa rozhodli neponechať si ani percento z výnosu. Informácie, ktoré poskytujú, sú nekonkrétne a veľakrát formálne. To všetko môže oslabiť dôveru tých, ktorí majú o hrad úprimný záujem, aby predmety z depozitov sa čo najskôr dostali tam, kam patria, na hrad. Ale nemajme obavy. Zatiaľ ich betliari strážia aj malé veverice.